Ahojte, tu je Niky a toto je videjko, ako všetko uskladňujem a tak ďalej, takže dúfam, že sa vám Yep. No, ale teraz vážne už gumička, takže 3, 2, 1. Takže keďže som dostala 2 nové sady, tak som si to všetko dala do takejto krabice, kde som mala predtým barbiny. Ostatne mi nehrávam, je vám to jasné, dúfam. No, takže otvárame krabicu. Mám tu takúto pásku, aby sa mi to nerozberalo, ale aj tá páska už padá dole. Tak, no, vidíte to, ako hnevá. 3, 2, 1, bum. Vidíte to? No nevadí. Takže tu mám moje kulečky, som si tu spievala taký veľký poriadok včera. Tak pekne som si to poukladala, že nádherne periem, takto. A ja sa to nechcem rozhľadať. Mám tu takúto novú sadu. Tuto je zbierací nastavec, tuto dole sú gumičky, taký pasík. Tuto pod týmto mám sadu 1600 gumičiek. To musím stihnúť, prepáč. No som tu, niektorí možno že vidia, čo mám tuto, niektorí možno že nie. Mám tu všetky moje háčkovky, aby som vám presne dneska povedala, koľko ich mám. Mám ich 12, 2 Y-ky, 2 C-usky, 2 P a 1 C-usku. Mám tu, to musím počítať, takže mám tu 6 balíkov obyčajných priesvitných hesičiek a spolu s týmito farebnými je ich 7 a ešte tu mám nejaké esičky, sú tam farebné a priesvitné, takže tak no. A mám tu jednu C-čke. No. A už som si to nakladala späť do krabičky. Takto. No takže, netvihajte mi ten no, takže tu mám ešte, keď som to dobre spočítala, tak tu mám 7 príveskov, 10 balíčkov, pretože 2 háčkovky mám z jednej sady a z druhej sady. No v tejto 1600, čo vidíte tu dole, tej. A to je všetko. No, takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a majte sa perfektne. Takže ja s vami lúčim a čaute. Alebo lepšie povedané, majte sa perfektne, alebo fantastiš.